11. november je v celosvetovom kalendári zapísaný ako Deň vojnových veteránov. Je pripomienkou tých, ktorí vo vojnových konfliktoch bojovali za slobodu a nezávislosť. Viaže sa k dátumu 11.11.1918, keď bolo pri severofrancúzskom meste Compiègne podpísané prímerie medzi predstaviteľmi víťazných štátov, združených v zoskupení nazvanom Dohoda a porazeného Trojspolku, čo viedlo k ukončeniu prvej svetovej vojny. Aj tieto skutočnosti zazneli v príhovoroch primátora mesta i predsedničky holičskej organizácie Jednoty dôchodcov Viery Mikulášikovej v úvode spomienkového podujatia pri pomníku padlých na námestí Mieru. Medzitým sa o 11. hodine a 11. minúte rozozvučali zvony kostola Božského srdca. Pridali sa tak k ďalším, ktoré sa 11. novembra symbolicky rozozneli v mnohých mestách, vrátane talianského mestečka Rovereto. Tu sa počas prvej svetovej vojny odohrali kruté boje s veľkými stratami na oboch stranách línie. Deň vojnových veteránov sa v niektorých krajinách nazýva aj Dňom červených makov. Jeho červené kvety položili organizátori podujatia, žiaci i učitelia základných škôl, spoločenských i politických organizácií a ďalší účastníci k pomníku padlých vojakov. Ako prejav úcty a vďaky a za zachovanie svetového mieru, niektorí z nich zapálili sviece.